Úspechom tejto kategórie je, že väčšina fasád zaznamenala vyvážený farebný repertoár. Prevládala biela farba v kombinácii so sivými a jemnými pastelovými odtieňmi. Do popredia sa dostala ekonómia a úspornosť konceptu, čo dalo zelenú radovému rodinnému domu. Jednoducho môj dom už nie je a hlavne nemusí byť môjim hradom. Nie len architekti, ale aj ich klienti majú radi bielu farbu. V kategórii Rodinný dom sú nominované Rodinný dom Záhorské sady, Záhorská Bystrica. Autori inžinieri architekti Martin Hörmann, Richard Kastel a Peter Kopecký. Realizátor MV Staving akciová spoločnosť Prievidza. Rodinný dom Lorinčík, Košice. Autor inžinierka architektka Miroslava Gašparová. Dom v záhrade, Trnková ulica, Jarovce. Autor inžinier architekt Ľubomír Peráček mladší. Realizátor Gedos Bratislava SRO. Rodinný dom Zelené terasy, Lomnická ulica, Devín. Autori inžinieri architekti Martin Hörmann, Richard Kastel a Peter Kopecký. Realizátor Ibastav SRO Bratislava. Rodinný dom na Kremenici, Stupava. Autori inžinier architekt Pavol Pokorný a inžinier Martin Bujna. Realizátor Fordom SRO Zvolen.